Takže Národný projekt Praktik sa skladá z troch fáz vzdelávania. Prvou fázou je štartér. Štartér majú zvlášť mládežnícky vedúci, ktorý je zameraný na základné zručnosti ako tímová spolupráca, komunikácia, motivácia. Rozprávame sa s nimi o bezpečnosti na podujatiach, o rôznych cieľových skupinách detí a mládeže, s ktorými budú pracovať. Pracovníci s mládežou majú štartér zameraný na formy podpory dobrovoľníka, najmä na supervíziu, mentoring a coaching. Tieto dve cieľové skupiny sa následne stretnú na vzdelávaní Rabaka, ktoré trvá 6 dní a je už v regionálnej téme, u nás teda In Media v Trenčianskom kraji, kde zároveň plánujú zážitkový tábor Zážito pre deti, na ktorom sa momentálne nachádzame. Tábor Zážito je vlastne praktickým overením pre pracovníkov s mládežou a mládežnických vedúcich a overia si to, čo sa naučili teoreticky na predchádzajúcich dvoch fázach vzdelávania. Čiže vlastne, ak sme ich my na Rabake učili nejaké pravidlá dramaturgie skladania programu, tak to si presne vyskúšajú pri tom, ako tvoria tábor s vlastnou témou, ktorú si sami vymysleli, ktorá by mala odrážať nejakým spôsobom potreby cieľovej skupiny. Čiže keď prídu menšie deti, nemôžeme s nimi riešiť vraždu alebo nejaký kriminálny prípad, ale dáme napríklad tému komiksového festivalu, kde budú postavičky bližšie týmto deťom. Zároveň, keď prídu staršie deti, tak si môžeme dovoliť nejakú inú tému. V rámci národného projektu Praktik mal každý kraj okrem bratislavského pridelenú nosnú tému. Témou Trnavského kraja je profit, podpora zdravého životného štýlu zážitkovými aktivitami. Témou Nitrianskeho kraja je rozvoj praktických zručností pri práci s drobnými materiálmi pod názvom Praktik. V Žilinskom kraji je to téma Talent v akcii, ktorá sa zameriava na vyhľadávanie a podporu práce s talentovanou mládežou. Podpore a rozvoju zážitkových aktivít v environmentálnej výchove sa venuje téma Envirozážitok v Banskobystrickom kraji. V Trenčianskom kraji je to téma In Media, venujúca sa podpore využívania informačných technológií cez zážitkové aktivity. Podpore a rozvoju globálneho vzdelávania sa venuje aj téma Aj nás sa to týka v Košickom kraji. A poslednou témou v rámci národného projektu Praktik je téma Prešovského kraja Svede rôznorody, ktorá sa zameriava na podporu a rozvoj výchovy v občianstvu a multikulturalite cez zážitkové formy učenia sa. V priebehu vzdelávaní mali účastníci priestor naučiť sa viac o nasledovných odborných témach v rámci neformálneho vzdelávania v práci s mládežou. Vedenie dobrovoľníka, rozbor reflexia, štýly učenia sa, skupinová dynamika, typy vzdelávaní, kompetencia vzdelávacie ciele, metódy a techniky v neformálnom vzdelávaní. Súčasťou vzdelávania, ktoré je zamerané na rozvoj talentu, je aj zameranie na to, aby akékoľvek aktivity, ktoré podporujú talent, mali svoj cieľ, aby bol ten cieľ zadefinovaný. To je jedna vec. A druhá vec je, aby, ak sa dosiahne ten cieľ, aby účastníci získali kompetenciu, to znamená, aby vedeli aplikovať všetky vedomosti, zručnosti aj postoje, ktoré vzdelávaním získali do života. Takže dôležitou témou vzdelávania sú kompetencie a vzdelávacie ciele. Bez nich by vzdelávanie ani vzdelávaním nebolo. A preto účastníci sa učia, ako zadefinovať vzdelávací cieľ. Zaoberajú sa Bloomovou taxonómiou, kde uvažujú o tom, ako pri zostavovaní vzdelávacích programov, či už zážitkových, alebo rôznych neformálnych iných, ako ísť hlboko s odovzdaním nejakých vedomostí účastníkom, či sa tí účastníci dozvedia iba to, že niečo existuje, napríklad tanec, že je nejaký tanec, alebo si povedia, že chcú ísť vyššie, aby tí účastníci vedeli porozumeli tomu tancu, čo v tom tanci je, alebo povedia, že chcú, aby sa naučili ďalej ešte aplikovať ten tanec, naučia sa ho tancovať, naučia sa tie kroky, čiže to je už taký hlbší a hlbší cieľ.
Niektorí sa nezastavia a idú ďalej, že povedia, že aha, tak sa naučíme kroky v jednom tanci a keď sme sa ho ich naučili, tak ich budeme aplikovať do iného tanca. Takým najvyšším cieľom, ktorý účastníci môžu zabudovať do vzdelávacej aktivity, je to, že pohybové kroky, ktoré sa naučia, vedia aplikovať v akomkoľvek tanci. Takže účastník vzdelávania, ak chce niekoho niečo naučiť a pochopí, že vzdelávanie bez cieľa nejde, rozhodne sa, ako hlboko s tým vzdelávacím cieľom ísť. Veľký vplyv majú samozrejme na to účastníci. Ak sú to nejakí začiatočníci, tak aby neprestrelil, väčšinou ide do tých najnižších cieľových stupňov, či už vo vedomostiach, postojoch alebo v zručnostiach. Ak vie, že účastníci sú už skúsenejší a majú akú takú znalosť o danej téme, tak potom si môže dovoliť ísť s tým cieľom vyššie. Veľmi dôležité pri vzdelávacích cieľoch je to, aby človek určil správne výšku toho cieľa, aby tí účastníci ho vedeli dosiahnuť, aby ho nepreliezli, hej, alebo nepodliezli. Hej. Aby proste odišli skutočne obohatení tým, čo sa mali naučiť na danom vzdelávaní. A dôležitou súčasťou vzdelávania sú kompetencie. Čiže ak tí účastníci vzdelávania sa už akúkoľvek vec naučia, nemala by teda zostať iba pri tom, že sa to naučili, ale mali by to vedieť aplikovať bežne do života. Či už vo svojich vedomostiach, alebo v zručnostiach, alebo v postojoch. A keď to vedia aplikovať do bežného života, tak tým vlastne rozvíjajú tú kompetenciu, ktorú získali pri dosiahnutí toho cieľa. Napríklad v rámci jedného tábora takým hlavným cieľom bolo, aby sa deti naučili tanečné kroky dramaturgického tanca. To bola taká základná téma. A boli tu deti, ktoré vedia tancovať a deti, ktoré nevedia tancovať. Alebo teda takí, ktorí sú profesionálnejšie a takí, ktorí nikdy netancovali. Účastníci vzdelávania postavili ten program tak, aby tie deti, ktoré nevedeli tancovať, sa naučili tri základné kroky v choreografii. Tie tri základné kroky osadili do celej choreografie, ktorá vyvrcholila na konci tábora. Účastníci, ktorí boli profesionáli, tak tí už museli ovládať ďalších 15 nových krokov. Za pomoci hudby potom aj tí, ktorí boli začiatočníci, aj tí, ktorí boli profesionáli, tak vedeli urobiť veľmi peknú spoločnú choreografiu, kde vlastne každý dosiahol vďaka tomu tréningu a vedeniu tých vedúcich to, čo bolo cieľom pre dve rozličné skupiny pri učení sa tanca napríklad. Treba iná aktivitka na inom tábore bola, že deti sa mali naučiť rozpoznávať liečivé rastliny. Čo je tiež jeden z druhov talentu, poznať prírodu a tým, čím je príroda obohatená. A opäť väčšina detí bola tu takých, ktorí poznali minimum alebo veľmi málo rastlín liečivých, ktoré rastú bežne v prírode. A pretože bolo pekné počasie, tak mohli ísť vonku a pod vedením vedúcich opäť sa mohli naučiť o rôznych rastlinách rôzne informácie. Tie informácie opäť boli postavené podľa toho, aká tu bola skupina ľudí, že to boli úplní amatéri, ktorí nikdy sa nevenovali tejto téme. A cieľom vlastne tejto aktivitky bolo to, že sa naučia rozpoznať 5 liečivých rastlín a budú vedieť pomenovať, ako pôsobia na podporu zdravia. Po realizácii 5 vlastne takýchto sérií vzdelávacích určite by som všetkým tým, ktorí sa venujú mládeži,
zo skúsenosti z týchto vzdelávaní rada nechala odkaz, že skutočne talent je vec, ktorú tí, ktorí s mladými ľuďmi pracujú, musia podporovať. Talent, či už nejaký vyslovne špeciálny talent, alebo danosť, ktorú ten človek má, a rozvíjať v tej práci, ktorú robí. Dôležité ale je to, aby tá podpora a ten rozvoj skutočne bol cieľavedomý, nie len taký náhodný, že sa stretneme, aha, tak vidím, že tento má na toto talent, a tak mne sa toto páči a budem v tom pokračovať. Ten cieľ by tam mal byť jednoznačný, v čom chcem pokračovať a kde chcem toho mladého človeka dotiahnuť, čo mu chcem umožniť, v čom aby sa rozvíjal, aby rástol. A toto je vlastne taká úloha toho profesionála, vedieť rozpoznať ten talent u dieťaťa, aj u mladého človeka na jednej strane, a na druhej strane vytýčiť cestu, ktorou ho budem sprevádzať, aby ten talent rástol čoraz viac a viac a rozvíjal sa. Toto je veľmi dôležité pri práci s mladými ľuďmi a pri rozvoji ich kompetencií. Aj pre ich osobný život, nielen na podporu talentu, ale aj na to, aby ten mladý človek pre bežný život sa naučil, že čokoľvek bude v živote robiť, že by mal vedieť, kam sa chce dostať, aký je toho cieľ, a mal by vedieť, čo to bude stáť, že to nie je zadarmo, ale že výsledok bude jasný a bude sa môcť z neho tešiť. Či je to talent, alebo je to akákoľvek iná aktivita v živote.